Arthard uvádza podcast Ugriluj si svojho dospeláka. Tak vítajú nás Bohuš. Dnes tu mám pre teba pripravených pár otázok. Ale ešte predtým, než začneme, by som sa ťa chcel opýtať, ako si sa k vesmíru vlastne dostal a čo ťa k tomu priťahovalo a ako si sa dostal práve k našej družici a čo máš s ňou spoločné ty? Ahoj Hugo, ďakujem za pozvanie. Vesmír ma priťahoval od malička, ani si nepamätám, odkedy to bolo, proste úplne od začiatku, ako som bol malý chlapec. Páčilo sa mi na vesmíre to, že letieť do vesmíru je letieť niekam ďaleko, objavovať iné svety, letieť veľmi vysokou rýchlosťou, objavovať svety, o ktorých sme doteraz nevedeli, o ktorých nevieme, čo tam vlastne je, niečo nové, niečo, čo sme doteraz nezažili. Ako každý malý chlapec som chcel byť najskôr kozmonautom. V tom čase boli kozmonauti len v Sovietskom zväze a v Spojených štátoch amerických. Tam boli astronauti a Československo malo prvého československého kozmonauta Vladimíra Remka. Slovensko bolo súčasťou Československa, takže sme mali ako tretia krajina prvého vlastného kozmonauta. Vladimír Remek bol pre mňa veľkým vzorom a chcel som byť niekto ako on. Takže rád by som letel do vesmíru, ešte aj teraz mám takú túžbu, že by som rád letel do vesmíru. Nie je to také jednoduché. Takže sme sa ako skupina kamarátov, ktorí majú podobné predstavy, podobné záujmy, podobné koničky, sme sa rozhodli, že postavíme aspoň niečo, až teda nepoletíme do vesmíru priamo my, tak pošleme do toho vesmíru aspoň nejakého prieskumníka za nás. Preto sme sa rozhodli, že postavíme prvú slovenskú družicu. Ako si prišiel k nápadu postaviť túto družicu a poslať ju do vesmíru? Lebo na tej obežnej dráhe je tých družíc už aj tak dosť, ale prečo práve ďalšiu? No nebol to len môj nápad, bolo to nápad celej skupiny. Každý v tom tíme predtým rozmýšľal, ako by sme sa mohli do toho vesmíru dostať. Tých družíc je naozaj veľa, stále pribúdajú stále viac a viac, ďalšie a ďalšie. Sú tam už 10 000 družíc. V tom čase, keď sme začínali, tak bolo tam len niekoľko desiatok, možno stoviek družíc aktívnych, funkčných. Ale v roku 2000 prišla taká, by som to nazval, že nová móda v kozmonautike. Neustále prístroje, ktoré lietali do vesmíru, sa stávali stále menšie a menšie, miniaturizovali sa, zmenšovali sa rozmery, hmotnosti tých družíc, ktoré lietali do vesmíru, až prišla taká kategória družíc okolo roku 2000, ktoré mali rozmer len 10x10x10 cm, kocka o hrane 10 cm a hmotnosť 1 kg. A to už bola družica, ktorú sme si trúfali postaviť aj my v takom rozmere, v takej veľkosti a zabezpečiť samotné vypustenie. Ako prebiehala príprava a koľko trvala? Na samotnú prípravu potrebujeme nejaký čas a hlavne potrebujeme na to schopnosti. Nestačí sa len niekde stretnúť pri obede a porozprávať sa a dohodnúť sa, že urobíme niečo, čo je technicky veľmi komplikované, veľmi náročné. Na to sa treba pripraviť, na to treba zabezpečiť ľudí, ktorí sú to schopní spraviť. Potrebujeme na to laboratória, potrebujeme získať samotné schopnosti, aby sme to mohli urobiť. Takže tá družica, ktorá letí do vesmíru, kde letí veľmi vysokou rýchlosťou, kde je vákuum, kde pri štarte tá družica zažíva veľké vibrácie, veľké preťaženia, je to proste veľmi náročné na to samotné technické zariadenie, tak sme začali s tým, že sme začali najprv vypúšťať stratosférické balóny. Stratosférické balóny lietajú do výšky 30-40 km, čo je zhruba 3-4 krát vyššie, ako lietajú bežné dopravné lietadlá. Ešte to stále nie je vesmír, ale je to už podobné prostredie ako vo vesmíre. Ešte stále je tam atmosféra, ale tá atmosféra je oveľa rečia, je tam oveľa menej vzduchu, takže tie podmienky sa už začínajú podobať tomu, čo je vo vesmíre. Takže začali sme s tým, že sme začali vyrábať a vypúšťať do stratosféry stratosférické balóny, ktoré v gondole mali umiestnené prístroje, ktoré sme neskôr potom použili pri výrobe samotnej družice. A taký balón, ten stratosférický, aká bola maximálna výška, do ktorej doletel ten váš?
Až si to dobre pamätám, bolo to zhruba 38 km. Áno, 38 km, 38 000 metrov. Fú. A aké emócie si prežíval počas štartu? Počas štartu toho balóna, tých balónov bolo niekoľko, keď sme vypustili úplne prvý, tak... Myslím akože pri rakete. Pri rakete sme boli v jednej veľkej aule, kde sme sa stretli všetci ľudia, ktorí s tou družicou mali niečo spoločné a pozerali sme samotný štart v priamom prenose na veľkej obrazovke a veľmi sme sa tešili, bolo to veľmi vzrušujúce, lebo sme sa stretli celý tým dohromady. Častokrát sme sa nevideli, veľakrát sme sa stretávali len tým, že sme mali spolu telekonferencie. S niektorými ľuďmi sme sa dokonca videli asi aj prvýkrát osobne. Takže to boli tie zážitky pri tom štarte. Nevedeli sme, že či tá raketa bude či už úspešne odštartuje. Niekedy sa dejú odklady. Mohlo sa to odložiť, ale táto raketa našťastie letela v tom čase, ako bol rozvrh. A mali sme už skúsenosť s tým, že pôvodne naša družica mala letieť na rakete zo Spojených štátov, na rakete Falcon 9. Lenže táto raketa v určitom čase, niekoľko mesiacov pred našim štartom vybuchla. Nie s našou družicou, ale s inou družicou vybuchla a tým pádom sme na tejto rakete, buď by sme museli čakať, kým vyšetria príčiny toho výbuchu tej rakety a my by sme museli našu misiu odložiť, alebo sme sa potom rozhodli, že využijeme raketu Indickej kozmickej agentúry PSLV, ktorú sme spomínali a bude sa letieť teda z Indie. A v čom bola počas letu družica umiestnená? V nejakom ochrannom obale alebo v niečom inom? Družica je umiestnená v samotnej rakete, v špičke rakety. Na tej špičke rakety je aerodynamický kryt. Neleteli sme sami, na tej rakete bolo viacej družíc. Je tam tzv. Primárny náklad, je to veľká družica, vedecká družica alebo technologická družica, za ktorú zaplatil veľký zákazník a my sme boli súčasťou ďalšej skupiny družíc, ktoré boli menšie, malé, ktoré boli menej podstatné pre tú misiu. Takže ten samotný priebeh bol taký, že raketa odštartovala, odhodila aerodynamický kryt a zostala tam tá veľká družica, ktorá sa vypustila ako prvá a potom tam zostalo niekoľko desiatok malých družíc, ktoré boli v takých kontajneroch a z toho kontajneru sa tie družice postupne vystreľovali takou prúžinou von. Každých niekoľko minút sa vystrelila ďalšia družica, aby sa tie družice nezrazili, aby boli od seba, takže postupne sa vypúšťali. A ako sa tá družica pohybovala? Áno, na začiatku boli tie pružiny, ale potom, keď už bola na stálej orbite, ako sa pohybovala? Družica samotná bola vypustená raketou na tzv. Heliosynchrónnu dráhu, ktorá je vo výške zhruba 500 až 550 kilometrov. V zásade lieta od severu k juhu, okolo Zemegule. A tým, že tá družica bola vypustená, vyvrhnutá z toho kontajnera tou pružinou, ako sme spomínali, tak tá družica začala rotovať. Keďže fungujú fyzikálne zákony, zákon zachovania energie, zákon, ktorý sa týka Newtonové zákony, ako náhle tá družica bola vyvrhnutá z toho kontajnera, vypustená z toho kontajnera, tak ona sa pohybuje neustále rovnakou rýchlosťou, s tým, že ešte začala rotovať a tá rotácia, pokiaľ na ňu nebude pôsobiť nejaká iná sila, tá rotácia by tam bola donekonečná. My sme potrebovali tú družicu zastabilizovať, takže na tej družici bolo zariadenie, niečo ako maličký motorček, ktorý využíval zemské magnetické pole a bolo tam niekoľko cievok, 3 cievky, ktoré boli kolmo na seba navzájom uložené v tej samotnej kocke. Družica vedela vyhodnotiť, ako rotuje, ako rýchlosťou rotuje a tým, že púšťala elektrický prúd a vytváral magnetické pole v tých cievkách, tak sme dokázali zastabilizovať tú družicu, aby bola tá družica natočená vždy len jedným smerom, aby sa prestala točiť. Aha, a aké informácie družica posielala? No úplne prvé informácie, ktoré musela družica poslať, boli o svojom technickom stave, v akom stave je tá družica. My sme sa najprv museli dozvedieť, že tá družica je funkčná, že
aká je tam napríklad teplota na tej družici. Samotná družica, keď bola vypustená, tak bola v kontajneri. A všetky antény boli poskladané. Ako náhle sa vypustila von, tak po chvíli sa začali otvárať antény a až potom mohla družica začať vysielať. Posielala nám informácie o svojom stave, o tej rotácii, ktorú sme spomínali, aká je tam teplota, ako sú nabité batérie. Totižto družica nemá vlastný zdroj, alebo má vlastný zdroj energie. Jediný zdroj energie, ktorý tam je, sú slnečné panely, ktoré sa dobíjajú počas situácie, že tá družica je na slnečnom svetle. Keďže tá družica obieha okolo Zeme raz za 90 minút, tak zhruba 45 minút je na slnku a 45 minút je v zemskom tieni. Takže 45 minút sa nabíjajú batérie, 45 minút sa produkuje elektrický prúd, ktorý sa dostáva do batérií a 45 minút, keď je v tieni, tak sa zase využíva energia z týchto batérií. Takže my sme potrebovali informáciu o tom, či sa tá elektrická energia vyrába v takom stave, ako potrebujeme, alebo v takom množstve, ako potrebujeme, a či sú dostatočne nabité batérie. Čiže to bola jedna z tých informácií. Teplotu som už spomínal. Tie teplotné parametre, družica sa chová, čo sa týka teploty, inak na Zemi, lebo tu máme zemskú atmosféru. Vo vesmíre nie je žiadny vzduch, takže je problém s chladením tej družice. Potrebovali sme vedieť, že či tá družica je teda tepelne stála, či teda funguje tak, ako má byť. No a samozrejme informácie o tom, ako fungujú všetky palubné prístroje, hlavne palubný počítač a teda jednotlivé prístroje, ktoré boli na palube tej družice. A posielala nejaké vedecké informácie, napríklad jej cieľ bol nejaký výskum niečoho na obežnej dráhe alebo niekde ďalej? Družica bola predovšetkým technologická. Potrebovali sme si na tej družici odskúšať to, ako tie jednotlivé prístroje budú fungovať vo vesmírnom prostredí. To prostredie je úplne iné ako na Zemi, na povrchu Zeme, v tom vesmíre sa mnohé elektronické súčiastky chovajú inak. Takže my sme tie súčiastky potrebovali otestovať, vyskúšať. Prvé informácie, ktoré išli z tej družice, boli o tom, teda, že tá družica žije a o tom, v akom stave sú tie prístroje a ako tie prístroje pracujú. Čo sa týka vedeckého vybavenia, hlavný primárny cieľ alebo hlavné zariadenie, ktoré tam bolo zariadenie na meranie nadoblačných bleskov. To zariadenie bolo schopné zistiť, že zaznamenať nadoblačný blesk. Keď sme tu na Zemi, tak keď sa pozrieme hore a sme zvyknutí, že máme tu blesky, tak blesky idú väčšinou tie, ktoré vnímame z oblakov, z oblohy dole k Zemi. Ale málo kto o tom vie, že častokrát blesky idú nielen z oblohy smerom k Zemi, ale aj opačným smerom, čiže do vesmíru. Ale tie blesky nevieme na Zemi vzhľadom na podmienky v atmosfére nevieme na Zemi zaznamenať, ale dajú sa pozerať z vesmíru. Takže tá družica bola zameraná na to, aby sa pozerala na tie nadoblačné blesky z vrchu z vesmíru. Aha. A aké informácie, keď už posielala tá družica, aké ste nedostali? Družica, ako náhle bola vypustená a začala pracovať, tak ona fungovala spoľahlivo prvých, až si to dobre pamätám, 15 dní. Potom nastal technický problém a nevedeli sme komunikovať s časťou prístrojov, ktoré na tej družici boli umiestnené. Čiže s časťou prístrojov sme vedeli komunikovať, s druhou časťou prístrojov sme nevedeli komunikovať. Takže prvých 15 dní fungovala tá družica úplne bez problémov, všetko fungovalo perfektne, ale bohužiaľ po tých 15 dňoch začala fungovať len časť družice a údajom z druhej časti družice sme sa nedostali. Takže tento vedecký experiment sa žiaľ na tejto družici vtedy nevydaril. A ako ten s tými bleskami? Áno, nevedeli sme tie blesky zaznamenať, lebo sme nevedeli spustiť to zariadenie. Nevedeli sme s tým zariadením komunikovať. Uh-huh. A vyriešilo sa to potom nejako, alebo... Pokúšali sme sa s tou družicou sme neustále komunikovali, s družicou sa dalo komunikovať, ale nedalo sa komunikovať priamo s tými prístrojmi, ktoré boli na palube, ktoré nesúviseli s komunikáciou tej družice. Takže po 15 dňoch sme komunikovali len s časťou družice a druhá časť družice bola v zásade nekomunikovala, bola
z nášho pohľadu bola mŕtva. Nevedeli sme komunikovať dobre s palubným počítačom, s tým, že palubné počítače tam boli dva. Jeden bol hlavný, druhý bol záložný a dalo sa medzi nimi prepínať, ale nepodarilo sa nám spustiť prepnutie medzi tými jednotlivými palubnými počítačmi. Pravdepodobne ten druhý palubný počítač by nám umožnil komunikovať s tými prístrojmi, ten záložný, ale sa nám nepodarilo urobiť to prepnutie medzi jednotlivými počítačmi. Takže po tých 15 dňoch sme už len vedeli, že tá družica komunikuje, snažili sme sa to zmeniť, ale žiaľ sa nám to nepodarilo. Dozvedel som sa, že na družici bola kamera, ale čo fotila? Tá kamera môže fotiť čokoľvek smerom, na ktorý je natočený. Takže keď my vieme s tou družicou ju natočiť určitým smerom, tak tá kamera môže odfotiť, čo chceme. Samozrejme musia tam byť splnené optické parametre, ale tá družica, čiže tým pádom môže fotiť zemský povrch, alebo samotný vesmír, alebo môže byť zamieraná napríklad na mesiac, ale to sa nám žiaľ na tejto družici nepodarilo. Nepodarilo sa nám komunikovať ani s tou kamerou, čiže nevedeli sme poslať alebo fotky, ktoré by sme z tej družice získali. To sa nám podarilo až potom pri neskorších družiciach. Pred chvíľou sme sa bavili o tých informáciách, čo družica posielala, neposielala a o bleskoch a mne ešte napadlo, že či sú na obežnej dráhe nejaké družice, čo tie blesky, ktoré sú nad oblakmi, sledujú? Pravdepodobne áno, ale necítim sa odborník v tejto oblasti. Určite tam také družice budú, ktoré sledujú tie nadoblačné blesky. A to vlastne bola hlavný účel tej družice? To bolo hlavné prístrojové vybavenie tej družice. Bolo ich tam ešte niekoľko ďalších. Bola tam napríklad tá kamera, ktorú sme spomínali. Ale hlavný cieľ tejto družice bolo postaviť a vypustiť prvú slovenskú družicu, čiže družicu nevypustíš takým spôsobom, že proste si sadnete s kamarátmi a zrazu niečo poskladáte. To bol dlhodobý vývoj a pri tom dlhodobom vývoji sme sa museli naučiť vyrábať tie jednotlivé súčiastky, vyrobiť tie súčiastky tak, aby spĺňali tie podmienky, aby to bolo schopné prežiť ten samotný štart rakety, to veľké preťaženie, veľké vibrácie, aby to bolo schopné prežiť vo vákuu, aby to bolo schopné prežiť na tom slnečnom žiarení alebo v zemskom tieni pri veľkej radiácii, ktorá je vo vesmíre, tak na to potrebuješ vyvinúť špeciálne súčiastky, bežné súčiastky, ktoré máš na Zemi, ktoré máš niekde v mobilnom telefóne alebo v televízore, by v podmienkach vesmíru nemuseli fungovať. Takže my sme museli nájsť súčiastky, ktoré by mohli fungovať, otestovať ich a keď sme zistili teda, že naozaj môžu fungovať, tak sme z toho postavili tú družicu. Nejaký čas to trvalo, pracovalo sa na tom. Takže celá tá družica bola o tom, naučiť sa vyrábať družice, aby každá ďalšia družica, ktorá sa vyrobí potom, bola stále lepšia a lepšia. Bol to prvý pokus. Prvý pokus nie je vždy samozrejme najlepší, ideálny, ale pokiaľ neurobíme ten prvý krok, tak tie ďalšie kroky nie sú možné. Toto bol ten úplne prvý krok, ktorý nám umožnil dostať sa do toho vesmíru potom ďalej. A chystá sa aj niečo ďalšie? No tedy sme už vypustili niekoľko družic, čo sa týka Slovenska. Slovensko už má, myslím, že 4 družice teraz. Bola vypustená družica GRB Alpha, potom družica Veronika, to je mimochodom, je to prvá svetová družica, ktorá má fialovú farbu. Žiadna družica, neviem o žiadnej inej družici, ktorá by bola fialová, takže to máme také malé prvenstvo. Táto družica je zameraná na vzdelávanie mládeže, aby sa deti a mládež mohli naučiť pracovať s vesmírnymi zariadeniami. Takže to bola tretia družica a teraz nedávno bola vypustená štvrtá družica GRB Beta, ktorá nadviazala na družicu GRB Alpha. Zhodou okolností zrovna v týchto hodinách družica GRB Alpha má zaniknúť. Možno už aj v tejto chvíli zanikla, v týchto hodinách. No, tak ja ti veľmi pekne ďakujem a ja som sa veľa vecí dozvedel, pretože popravde o našej družici SK Cube som len tak videl to trošku v časopise, ale moc som sa tým nezaoberal, ale ako náhle som toto zistil, tak ma to veľmi zaujalo a som
veľmi rád, že som sa o tom dozvedel ešte viac a ešte aj s niekým, kto na tom pracoval. A ja ti veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa ešte niekedy stretneme. No a ja dúfam a ďakujem veľmi pekne za túto príležitosť sa o kozmonautike a o našich družiciach s tebou porozprávať. Určite budem veľmi rád, keď mladí ľudia ako ty, ktorí majú záujem o vesmír, sa budú tomu vesmíru aj naďalej venovať a určite budem rád, keď sa nám ozvú a budú chcieť pracovať na ďalších družiciach. Čaká nás veľa ďalších družíc, stále viac a viac pribúdajú nové a nové družice, takže mladí ľudia majú veľkú šancu sa takýchto projektov zúčastniť. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. A ja ďakujem. Toto bol pilotný diel podcastu, ktorým sme ugrilovali nadšenca pre vesmír Bohuslava Chrenka. Ak sa vám tento podcast páčil, tešte sa na ďalší.